Bohu. Drahí bratia a sestry, dneska sme si prečítali evanjelium, v ktorom sa písalo, že za Isusom Christom prišlo nejaký kňaz, to znamená v preklade knieža, ktorý povedal Christovi, že keď len položíš ruku na moju dceru, ožije. Ona dokonca zomrela. Mal mŕtvu dceru. A hovorí Christovi, keď na ňu položíš ruku, ona ožije. A Christos prišiel do jeho domu, chytil ju za ruku a ona ožila. A medzi tým prišla iná žena, ktorá po 12 rokov trpela na nezastaviteľný výtok krvi a mala takú vieru, že si povedala, keď sa len dotknem oblečenia Christovho, budem zdravá. Sa dotkla a sa uzdravila. Títo dvaja našli u Boha pomoc, vypočuté boli ich modlitby, ale boli tam iní ľudia, ktorých Christos musel až vyhnať preč. Lebo neverili, vysmievali sa, spochybňovali, ruhali sa. A Christos, keď prišiel ku tomu dievčaťu, čo išiel z kriesy, museli vyhnať vonku, lebo až tak vyrušovali a ani vieru nemali, že nemohli byť ani pri tom. A tak vidíte, jaký sme my ľudia. Niektorí si vážime Hospoda Boha, bohoslúžbu, modlitbu, veríme, máme tú vieru, úctu. A niektorí aj spomedzi nás sa nájdu, alebo sa stáva, že máme pochybnosti, neveríme, vysmievame sa a takedy aj rúhame. A to by nemalo v žiadnom prípade tak byť. Musíme si dávať všetci veľký pozor, že by sme nepadli do takej napasti, do takého pokušenia. Že by sme vytrvali naozaj vo viere. Že by sa z nás nestali bezbožníci. Lebo to sa môže stať každému. Hocikomu. Každý jeden človek môže raz skončiť jak bezbožný. Hociaké má základy, hociak sme vyrástli vo viere, hociak teraz modlíme sa a sme na bohoslužbe. Ale keď nedáme pozor, môže sa stať všetkým nám katastrofa. A môžeme skončiť aj preč od Boha. Tak aj Isus Christos varoval, že mnohí synovia cárstva skončia vo vonkajšej tme. A ľudia ďalekí z celého sveta prídu a budú v cárstve nebesné. S Abrahamom, Izákom, Jakubom. To znamená, že na ktorí ľudia, ktorí všetko dostali a od Boha odídu. I vieru dostali, i modliť sa ich naučili, i všetko vedia. A naraz si prestanú vážiť. Si prestanú toto ctiť. A tak to málo dostal, ďaleko bol a aj veľmi hriešne žil, ale sa tak pokaja od srdca, že sa stane verný Boh, verný do konca, verný do smrti. A čo nie je do smrti, sa neráta. Až koniec nášho života ukáže, či sme boli úprimní, či sme to mysleli vážne, či naša viera naozaj bola od srdca. No a o tom vám chcem aj povedať jeden príklad z Svätej hory Athos v Grécku, kde viete Afon, kde žijú monási, modlia sa ku Hospodu Bohu, je ich tam cez 2000, je tam veľa svätých ľudí, ktorí obetovali všetko Bohu a modlia sa deň, noc, ale i tam sú veľké pokušenia. Aj tam nemôže si človek byť istý. A čo už my vo svete, kde na každom metri na nás číha nebezpečenstvo. Keď aj tam niektorí ľudia ich diabol chytí. Odvráti od Boha. A tak sa stalo v jednom monastieri, ktorý tam je 20 takých veľkých monastierov, jeden z nich sa volá Xenofont. A
V tom monastieri žil jeden monach, ktorý sa volal Eudokim. On od malička mal veľmi ťažký život. Mamka mu zomrela, vyrastal pri cudzej takej macoche, pri cudzej žene a otec sa o ňu nestaral. Veľmi taký, pre všetky bol jak opustený, pre všetko bol jak cudzinec. A raz na vojne, keď skončil vojenskú službu, takto tam z vojakov spomenul, že existujú monastiere, že človek môže slúžiť Bohu. A jemu sa to strašne zapáčilo a išiel na Athos a tam oddal celý svoj život Bohu. Ale čo je zvláštne, vojak ho priviedol ku mnistvu, aj ľudia všelijakí takí častokrát vzdialení ho v tom pozbudili, ale keď prišiel za jedným zbožným christianom, dokonca duchovníkom, on ho odhovaral. A necho, to už také zastaralé, to také zaostalé. To nemá význam. To v minulosti bolo, to dneska už nemoderné. Čiže vidíte, veľakrát ľudia, čo by sme nečakali, vojaci, takedy všelijakí takí čudní ľudia za Christom išli, colníci, hej, mytníci, ženy hriešne všelijaké, sa pokajali a sa stali strašne dobrí ľudia. A ľudia, ktorí by sa očakávalo, že budú vzorom aj príkladom, oni boli ľahostajní. Boli ľahostajní ku voči Bohu. A vidíte, už od jak živa to tak bolo, vždy tak bolo. Musíme stávať na to velikánsky pozor. I za to Hristos hovoril, že môže sa stať, že najväčší hriešnici vás predbehnú do Cárstva Božieho. Oni sa pokajajú a my zostaneme jak taký ľahostajný, hej, taký vlážny. Hej, ani horúci, ani zimný. No a ten Eudokim, tak ho pozbudili, na ktorý ľudia išiel tam za službu Bohu, za svetlú službu Bohu. A si predstavte, v tom monastieri Xenofont žil 50 rokov. 50 rokov slúžil tým ľuďom, z nich 22 rokov bol igumenom, viedol ten celý monastier. Sa staral sa o nich, o všetko sa staral, 22 rokov. A spolu s nimi žil 50 rokov. A po 50 rokoch sa našli ľudia, ktorí dosiahli, že ho vyhnali preč. Vyhnali ho stamadiel preč tak, že nesmel ani prejsť cez vrata dovnútra. A on tak rozmýšľal. Robotníci môžu vojsť do monastiera. Putníci z celého sveta, nikto sa nepýta, odkiaľ sú, čo sú, zač, môžu vojsť. A jemu bolo zakazané. On tam 50 rokov slúžil a nemohol vojsť dovnútra. Vidíte, aké strašné pokušenie môže prísť. My takedy vieme byť najhorší ku najbližším. Také je pokušenie, že to tí, čo sú najbližší ku nám, my vieme takedy byť najkrutejší ku nám. A to je Hristos predpovedal, hovoril, že sa stane, že aj deti proti rodičom povstanú. Vostanú čada na roditeli. Hej, proste povstanú proti rodičom deti. Alebo dokonca hovorí Hristos, rodičia proti deťom. Až také sa môže stať. A na toto si musíme dávať veľký pozor, že by sme aj my, brat voči sestre, sestra voči bratovi, či v rodine, súrodenci, takedy vedia vôbec to tak znenavidieť na smrť. Aj v cerkvi, takedy sme tu na duchovní bratia a sestry, tiež takedy pokušenie môže nastať. Treba toto veľmi ďaleko odhodiť a nedá si zobrať lásku a priateľstvo. Lebo keď my nemáme medzi sebou lásku a priateľstvo, to sme k ničom. To sme horší ako pohania. A nedajme si toto nikdy vziať a chráňme si, že by sme jeden druhého ľubili a jeden druhému boli priateľmi. No a tak aj toho Eudokima vyhnali ďaleko preč a nebolo tam nejaké spravodlivé obvinenie. On nič iné urobil, ale ho vyhnali. A tak on, ho to strašne bolelo a napísal listy do toho monastiera, biskupovi, všade. Vysvetľoval tam, že on nikomu neublížil, neuškodil. A naraz pozera a prišla ku nemu Bohorodica. Bohorodička prišla ku nemu. A napísala na stenu, začala písať jeho hriechy. Taký hriech, taký hriech, taký hriech, taký hriech. A on číta, si pospomínal a hovorí, že toto všetko som ja urobil. A veľakrát som si ani neuvedomoval,
že to je hriech. A ja teraz sa hnevám na druhých, že ma vyhnali. Ja teraz idem seba opravdávať, že ja za nič nemôžem. A zobral a všetky tie listy spalil. Pretože prišiel na to, že nemá zmysel pred ľuďmi sa opravdávať, že my sme to tí lepší. Alebo že my nemáme hriechu. Vyhnali nás. Choďme hlava dolu, sklopme oči a žijme, kde nám Boh pomôže. Netreba sa opravdávať pred nikým, že to ty si mi ukrivdil, ty si nespravodlivý a ja som ten pravdivý. Netreba. I tak Bohorodička mu pripomenula všetky tie hriechy a pritom plakala. Bohorodička. A ten Evdokim, jak videl Bohorodicu plakať, hovorí, že ja toľko som narobil zla v živote a, ty, a teba to tak bolelo a ja budem ešte o sebe písať, aký ja som nevinný. A takto to všetko spalil a nikdy sa po ňom nenašli do tej listy. On už nikdy viacej toto nerobil. Namiesto toho začal sa moliť Isusovu modlitbu. Hospody, Isuse Christe, Syne Boží, pomiluj mňa hriešného. Toto sa neustále modlil. A po 6 rokoch prišli za ním jedni ľudia a mu hovoria, oče Eudokim, jak sa máš? A on hovorí, veľmi dobre. Odkedy ma vyhnali a odkedy som prestal sa druhých obviňovať a seba vidieť spravodlivého a sa začal modliť, mám neustálu molitvu. Boh mi dal, že v srdci sama ide neustále molitva. A ja mám z toho neuveriteľnú radosť, neopísateľný pokoj mám z toho. Ja som jak v carstve nebesnom. Tak ho Boh blahoslovil, že mu nič nechybalo. A po 14 rokoch potom mu napísali z toho monastiera, že prepáč nám, to bolo nespravodlivé, poď naspäť ku nám. A on už bol v inom monastieri. A on im potom odpovedal, že viete čo, nehnevajte sa, ja sa nič nehnevam, ale ja už neprídem. Ja, mne už je tu dobre, ja už som s nimi tu na, sa zblížil, už sme si tu na svoji, no jak môžem ich opustiť, ja nechcel ich tak zraniť. Ja hovorím, že ďakujem, že tak sa to upokojilo všetko, že sme sa zmierili, ale už sa nevrátim. Ja už potom sa nevrátil tam naspäť. I tak vidíte i na Svätej hore Afon, aké môžu prísť na nás biedných pokušenia. Najbližší ľudia, bratia, čo Bohu prišli celý život zasvetiť, tak diabol vie zasiať, že zlú myšlienku proti takomu, proti jednému z nás. A tak dávajme na to veľký pozor a nikdy neprijmime zlú myšlienku proti nikomu. Ani keby sme videli, že takto dačo zle robí, neverme vlastným očiam. Bo čo nám to pomôže? Čo nám to dá, že uvidíme, že takto dačo zle urobil a nedaj Bože, ešte povieme druhému. Nám to len ublíži, nám to len poškodí. A tak nič ani očiam svojim neverme, pozerajme dobré veci, pekné, ľúbme, buďme druhým ľuďom priateľmi, robme medzi sebou dobré vzťahy, udržujme pokoj a nedajme si to vziať nejakými pokušeniami ani zlými myšlenkami o nikom. Nech Hospod Boh nám pomôže zachovať si také čisté srdce a budeme v Carstve nebesnom. Budeme mať vo duši radosť a pokoj takú, že sa neupísať nedá. Keď budeme mať molitvu a nedopustíme zlú myšlienku na nikoho, budeme už teraz v Carstve nebesnom. Nech Hospod Boh nám v tom pomôže. Sláva Jesusu Christu. Ďakujem. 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 Ďakujem.